Vítajte na výlet 212. Poďme sa pozrieť, ako to dneska vyzerá. Je posledný deň v roku, kedy sa tu niečo robilo, respektíve včera. Sme zaliali betónovú dosku. Teraz sa nachádzam na prvom nádzemnom podlaží vo Vile 212. Máme stať úplne úžasný výhľad na koniec cykliska. Toto je pohľad dozadu, rovno do lesa, kde ste úplne perfektne spojení s prírodou. Strop nad prvým nadzemným podlažím, čiže toto je priestor pre tú hlavnú zónu. Je tu za mnou bude wellness miestnosť, hosťovská izba, vstup na hala, východ z výťahu. Jedna komora, druhá komora, osobitná kuchyňa, jedáleň, obývačka, balkón.